No konečne som sa vyspal, dneska nám prší. Chlapci, dneska sú voľby. Poďme, pán Vica, si hore. Je skore ráno, to nevadí, poď. Počkaj. Už ide. Ale moc sa mi nechce ísť na tie voľby. Dave, poď, ideme na voľby. Ideme ešte aj pre ostatných občanov, či už ideme? Denis, ide s nami? Čau, poď, ideme. Som zvedavý, kto ten král bude. Potom si sem pôjdem rozmnožiť kravy a tak. OK, ideme. Poďme čo najrýchlejšie, nech sme tam. Pán Vica, poď, my už sme tam skoro. A ja dúfam, že nezvolia nejakého zase zlého. Denis, koho budeš vodiť? Aha. Zapíšte tam meno asi, koho chcete. Dajte mi ju. A kto kandiduje? Viem, že ty, pán Vica. Pán Vica, áno, ty. Dobre, čiže ja volím za teba, pán Vica. Komu to mám hodiť? Počkať. Ono to je už zvolené, chalani. Ono to je už zvolené. Dobrý deň, tu máte, toto sú voľby. My prídeme po obede, keď bude rozsudok a my ideme asi farmariť. Poďme, ideme rozmnožiť kravy a ideme vlastne si na nejaké jedlo. Pán Vica, poď. Dobre, poďme čo najrýchlejšie. To som zvedavý, kto teda bude. Dave, koho si ty volil? No ale tak... Dajme tomu, že som starosta dediny a hlasoval som za všetkých. Idem rozmnožiť kravy. Vy poďte rozmnožiť prasatá. Prasatá, choď, ja nemám, choď si natrhať. Hej, ale možno budú ináč aj voľby starostu.
Jaj, áno, a že král... No No, dúfam, že nás neprepadnú, lebo nemáme moc dobré veci na to, že nám král všetko bere. No vlastne... No nič, ja sa idem pripraviť a večer pre vás prídem. Dobre, čaute. Využívate teplo domova, je váš partner. No konečne dal som si nejaké veci. Už si tu, pamico, čau. Ideme, Dave, ty už tu oráš, ja som trochu... Denisro, poď, ideme. No ja som sa trochu dlhšie pripravoval, sorry chalani. Poďme, čo najrýchlejšie. Čo? Jak to? Kto je? Rýchlo chalani, rýchlo náhrada, rýchlo. Poďme. Kto by to mohol byť? Presne. To podľa mňa zase bolo podplatené a zvolené tými najbohatšími ľuďmi v meste. Presne. Poďme čo najrýchlejšie. Čo? Aha. Tak už asi vieme, kto je král. Ideme zvoliť, prišli sme zvoliť Pánvicu za kráľa. Pánvicu však má jenom Irona, ja som král. Prečo? Prečo je to zase podplatené? A skočí. Ľud. Nezabíjajte ho. A kde máme... Nie. Do žebrákova nie. Môžeme si aspoň veci zobrať? A povedzte gardom, nech za nami nejdu, lebo ak hej, tak si nasadím armor a ich tu vlastnou ručne zabijem. Dobre, ticho. Tvárim sa, že mám. Poďme, rýchlo si ideme pre veci do dediny. Rýchlo. Rýchlo. Nie. Žebráko. To je hento. Tam budeme zase ako najväčší žebráci. Dneska ráno si nám o tom Pánvica už hovoril. Neskúsime ho nájsť a urobiť odboj? Ja viem, že ideme nejakého atentátu. OK, poďme, neviem, rýchlo si berte svoje veci a ideme. Áno, už. Zabíte ešte zvieratá. Berem seno. Dave, ber nedrvarty. Nedrvarty sú docela dosť drahé. OK. Ideme, rýchlo, ideme. Zabijeme ešte nejaké zvieratá a odchádzame. Ideme do toho žebrákova a potom sa nejako pokúsime utiesť. Ja dúfam, že máme aspoň právo na to zabitie.
Denis, skoč, ak môžeme zabiť tvoje kravy. Nemôžeme? Lebo oni ti tu budú zbytočné, chápeš? Zabíme ich. Aspoň z toho budeme mať užitok. Okej, poďme rýchlo preč, dokým nás tu tí gardy neprídu zabiť. Nie, ja som vyhodil exku. Denisov, zabral si mi exku, dáš mi ju prosím? Díky. Poďme. Nie, žebrákov. Aspoň čo si normálne sme konečne dostali. A teraz ideme do žebrákova. Do prčíc. Ale aspoň je trochu veľký. Čo na toto veľký? No lepšie ako keby sa máme do jednej blokovej diery vo väzení všetci strčiť. No ja bývam keď veľká. Dobre, ja bývam tam hore. Tam reálne tu behajú zombie pigliny. Super, král náš ešte aj tu bude strážiť. Máš žiadnu ostrovu. Pozor všichni. Ja jsem tady král. Vy mi budete sloužit. Ale tak my nie sme otroci. Budete. Jen maličko platit za to, že budete. Za tohle místo, co vám já dám. Takže ty máš najväčšiu dieru na tomto svete. A ešte ti chceš za to, aby sme ti to platili? Dobre, dej v kľud, poď, Tohle je akorát provis. Tam chodte preč. poďte preč. Čo prosím ty? Panica, poď preč. Iba ťa zabijú. Poďte preč. A ešte jednou námietku. A ešte jedna námietka. A končíte. Zatím. Dave, ja už som sa tu zabýval. Dave? Kde si? Ideme k tej pamäci na tú večeru, poď. Už je celkom neskoro, je asi 10 hodín, ale to nevadí. Ešte Denis. Denis, poď. Ideme k panice na večeru. Poď. No. Pamica, už to máš hotové? Ahoj. Vidím, že už si sa tu trochu zabýval. Mám to hotové, no. Tak poďme na balkón, tu je to také dobré. Ideme do nejakého priestornejšieho domu? Poďme sem. Tuto to vyzerá Ale ja dobre. sa nikam nechcem krániť do domu, lebo to akože nie sme jediní, čo tu bývajú. To nevadí. Niekto to je spí. Na každému som tu... Nepadni. Ale každému som tu dal, že jednu zlatú karotku, čaj Nahitujte ma, kto si. a ešte aj jedno jablko. Dík. Ďakujem. Ešte má hitný. Dobre. Ja, dobre si to spravil, Pamica. Hej, ale čo teraz? Ja už viem. Ja som sa dozvedel, že môj vzdialený bratranec pracuje v tej civilizácii, ktorá bola v tých novinách. Jaj? A nejdeme tam? Ja sa s ním spojím a môžeme tam ísť. OK, tak zajtra ráno vyrážame, ak ideme, ok? Daj nám vedieť. Dobre, ideme spať. Čaute. OK, dobrá noc.
Zase tu sú vysničania, choďte už preč. Ja mám taký pocit, že to ja viem. Čo? Že to ja viem. Jaj, sorry. Tak ja bývam tuto. Dobrú noc. Dobrá, už je ráno celkom. Mamica, už si hore? Ja som ani moc nespala. Poďme. Hneď čakaj, ja na chvíľu. Dave, tak vybavil si čosi? Sorry, som úplne ospatý. Už ma je helma praskla, super. Dave, vybavil si čosi? Môžeme tam ísť? Počkaj, daj mi chvíľku, idem si vybaviť si povedať. Denis, poď, ideme. On si odbehol, hovoril, že ešte ide kdesi. Ja počkáme na ešte. OK, tak počkáme. Môžeme zatiaľ vykraftiť si motiky a môžeme tu robiť nejaké pole. Tak or a ja sem dám potom vodu. Už aj ja mám. To odkiaľ má. To si ukradol z svojho domu? Počkaj, položím sem vodu. Kde si? Tuto. OK. Ale ja mám Panica, my sme sa rozhodli, že tu zatiaľ dokým neprídeš. No? Čo je? To nepočuješ? Nechápeš? chápeš? No nič, tak ideme na tú cestu asi. Panica? Som myslel, že sme tu pamäťu, že tu? Áno. Áno. Ideme panica, už jem kordy. Poslal mi kordy a povedal, že máme prísť keď tak. Tak Oni, poďme. takže ideme. Panica, kde si? Áno, idem. Máte niekto nejaký sword? Ale Ja keď mám dosť. Bacha! Creeperovia dvaja. Utekajte. Nemáte niekto drevo? Mám 6. Po tuto je strom, ideme. Dave, ale čakajte na nás, ja neviem, kde to je. No však to je kúsok odtiaľ toto. Tak poďme za nimi, tu je iba kúsok vody. A to už je znova prírodná. OK, tak poďme. Ja podľa vás nám pomôžu? A tak akože... Na to si to furt dávajú daň a tak, ale to To nebol so svojím bratrancom, takže neviem, ako to bude. Aký je vôbec ten tvoj bratranec? Ja sa bojím, že nás zabijú. Ale tu sú iba 3 životy. To zase mi toho nebol. A tam nás nezabijú. Vy máte koľko životov? Ja mám všetky 3. A vedľa nedávno bol start servera, čiže tu nemám veľa her. Akože... Dave, tuto už potrebujeme loďku, zastav. Či? To je to furt. Tu zasa... Tam nemal... Mám? A nikdy som si nepredstavoval, že z takého kráľstva, kde pomaly som skoro sa stal kráľom, tak budem mať tie skoro viac veci ako chudá. To keď nás dali do mesta pre žobrákov. Tam to je mesto, to je dedina, hen to bolo mesto. Tam ale toto nemá byť nejaké veľké mesto, že vraj to je iba bohaté, takže neviem, či budú mať dosť armádu na to ich poraziť. No, Poďte.
Lebo nás je celkom veľa. Tam nás je celkom... Uvidíme. Poďte. Ja neviem kade. Tady to asi rovno. Tak Keď poďme. celý čas rovno, tak poďme teraz. Každé jedno jedlo je dobré. Nic, poď. Ja idem. Už asi fakt budeme potrebovať loďky. Aha, vilička. Ideme ju vylútiť? Tam nechaj. Čo by tam niekto býval? Máš pravdu. Takého nedraj typka by som teraz mal stretnúť nechcel. Poďte, nasadajte niekto. Motykám. Kde je Dave? No, Pani, už čakajte, už som no tu, konečne Dave. Poď. Idem ja šoferovať. Á, dobre. Čakaj. Dobre, poď. Danica, poď. Ešte dlhá cesta. No. Ček. Ešte dlhá cesta. Ešte tak. Cez tebou. Až toľko. Poďme. Pamica, kde si? Dave, čakaj. Čakaj, no. Poďme. No tak toto ešte bude asi celko nadlho. No, skoro tam. Ale sa mi... No, sa bojím, že zomrem. Keby ma aspoň full dia, tak nič nepoviem. Ale ja mám všetko zničené. Ja tiež nemám, ja mám zničené všetko skoro. Vytiahol som ticho, ty máš aspoň Netherite X a Dia chestplate. Ja mám maximálne železné veci. Ale ja nemám všetko železné. A to mne hovorte, ja nemám mám dia veci. Ty si full železný, ja mám chain a bronze a gold. Ja mám jednu časť železnú. Ale ty máš teda Dia Sword. Ja? Ja mám Dia Krompa. Ale Dia Sword nemáš. Mám nič dia. Ale mám všetko iron. Ale tak keď sme tam platili také strašne veľké dane. Však oni to strašili úplne. Extrémne. Dej čakaj, pamica to zase stojí. Čakajte. Ježiš. A však ja za vami prídem, nebojte. Okej. Poďme. Poďme čo najrýchlejšie, nech je tam už. Nech už ten stres zo mňa opadne. Lebo Ja by mala začať, keď tam prídeme. ja sa fakt bojím, že prídem o život a to sa mi fakt nechce. Nie, komu to chcel. Viete, že to no také. Je to také nestabilné. No lebo že nás tam zavrú, Je tam nadužívate do nejaká šanca, že nás väzenia. zabijú, ale je nám taká šanca, že to je fakt. Možno nás dajú úplne vygírovať sa a tak proste. Už to vidím. Aha. Tu máš. Tak toto je akési tlacaté. A trošku je to ozol. Trošku to lieta. Ale tak asi to nestihli urobiť úplne prirodzene. Ale tak nie je to najlepšie. Poďme si radšej ten hlavný spot. Keby viem aspoň kde je. Okej. O, už ste tu? Ja už som ťa. Čakáme ešte na koho si? Aha, Denis! Poď! Ale hovorte potichšie, aby pre istotu nás už nepočuli. Tam už kto si je? Čipsik. Aha. Aha, to je asi... Kto je... Ako sa volá ten tvoj bratranec?
Á, to je môj bratranec. Halo, halo. Halo? Dos? Hej, jste tady. Pojďte, já vám ukážu na OK, ďakujeme moc. A kde? Bacha. Ty dáš trošku... Není ich tu až moc veľa? Kto to tu? Kto nás hituje? Ten, ak nás niekto zabije, tak... Ja neviem. To si zle urobil. Dole chodí. Choďte preč, gardi. Choďte od nás. Vypadni, gard. Tady se můžete odmát, tady si jdete věci. O, ďakujeme. Ďakujeme. Ani tak asi poďme lahvať. Ja mám toho už dneska dosť. A ja, a dosť. Mám to zajtra, to spravíme s kráľom. O, ďakujem moc. Brunác, Mohli by sme nejaké aplikáčka, dobre. Aha. Dobre, čaute. dobre, lehnite si všechny. No, nejde spať, ale tak, dobre, čaute.